Rýchla výmena hárkov u porodcov nám dáva signál, že meníme aj kategórie. Zostávame však pri flegoch, avšak od juniorek prichádzame k seniorkám a pripravené sú už s choreografiou dobre to známou Game of Thrones mažoretky MK Diax Prakovce. Súťažíme v kategórii Miniflag Senior a s poradovým číslom 2 sú už pripravené mažoretky, ktoré si hovoria Diana zo Žiliny. Názov ich choreografie Lučnica. Tretím pripraveným tímom v tejto kategórii je súbor Asanka z Kysuckého Nového Mesta, Miniflag Senior.
Ďalším seniorským tímom pripraveným zasúťažiť v tejto kategórii sú Sašetky z Hlohovca. I názov ich choreografie Picasso. Poďme súťažiť ďalej. Kategória Miniflex Senior prináša aj súbor Varanovia z Vranova nad Topľou. Šiestým už pripraveným súťažným tímom v tejto kategórii sú mažoretky Kordovánky Rajec a predstavia sa s choreografiou Samuraji.
Siedmy a zároveň posledný súbor, ktorý nám uzatvorí túto kategóriu značením vlajk alebo flag, je súbor Taktik Sobotište. Oh, hey, oh, oh, hey, oh.